Tak zdravím, Rikarči zase som s ďalšou časťou, druhou kapitolou správnej Božie vôle, ktorá sa volá, že liečenie chorôb a návyky. Takže v prvom rade sa choroba dá odčiniť naučením sa počúvať, čo vám vaše telo sa snaží povedať, keď ste chorí. Pochopenie tohto odkazu dáva telu potrebný pocit prijatia namiesto pocitu, že ste proti nemu a snažíte sa poraziť chorobu alebo zraziť. Ako by choroba bola akosi sabotážou tela. Nášho tela. Choroba nie je sabotáž. Je to spôsob, ako sa telo vyjadruje a buď dáva naznámo, že nesie v sebe nevýváženosť medzi odmietnutou vôľou a potrebuje uvoľnenie. Potrebuje sa oslobodiť z tohto väzenia. Ak túto správu príjmeme a získame potrebnú rovnováhu, choroba zmizne a namiesto nej je zdravie. Čiže toto je veľmi dôležitá lekcia a zaujímavé, že aby som bola kapitola a čo je na tom zaujímavé, že je hneď na začiatku knihy, ide rovno do tohto, do týchto chorôb a návykov, lebo hovorí, že keď máme choroby a máme tieto návyky, tak naše telo vlastne nemôže byť schopné vibrovať na vibrácii, na aké by mohlo vibrovať. A ešte také ďalšie poznanie, ktoré je dôležité pochopiť v tejto práci, v tejto v tomto správnom použití vôle, je, že že my máme tie štyri časti. Hej, že tá jedna je ten duch, v angličtine to volajú, že spirit. A potom máme tú vôľu, v angličtine to volajú will. To je to naša pocitová, to pocitové telo neopísateľného rozmeru. A máme dušu, ako teda, pardon, máme srdce, ako to tretia časť. To je taká ako keby a sama o sebe bytosť, tak by sa dalo povedať. A potom máme telo. A je veľa škôl, ktoré vlastne telo neuznáva ako súčasť toho celého spirituálneho vývoja, ale podľa týchto učení to telo je hrozne dôležité, lebo to telo ti odzrkadľuje, čo v sebe robíš. Hej. Tam je tomu, keď máš nejaký mindrák a niečo si hovoríš v hlave, máš nejaký problém. Hej. Aká ti vzniká chémia v tele? Najprv začneš cítiť pocit nejakého nepríjemného pocitu a potom to celé telo nejak vibruje na tej istej frekvencii a cíti to človek až v nohách a v rukách a sa trasie alebo sa tak chce nejak zbaviť toho všetkého, hej. A to, že to telo je veľmi dôležité, aby nám ukazovalo, že čo sa deje medzi týmito tromi a veličinami našej bytosti, teda, hej, že ten toho ducha. My sme si kedy si mysleli, ja som si osobne myslel, že duch a že to bolo všetko. Hej. Potom som prišiel na to, že je duch a jeho vôľa. A to sú dve veľké a zase toho istého rozmeru bytosti, ktorá vytvorí srdce a to srdce a tá bytosť a tá vôľa vytvorí telo. To telo nám vlastne stále odzrkadľuje, že čo sa deje. Hej. Keď tomu telu začneme hovoriť, že jak má byť, tak ho vlastne kontrolujeme. Ono sa nám snaží vyjadriť, že čo sa deje, ale my to proste ukradneme tými návykmi, čo je vlastne tá druhá časť tohto
tejto kapitoly. Takže spôsobom, ako s týmto pracovať, je umožniť vášmu plnému vedomiu cítiť tú chorobu a vstupom do nej, že čo a akože ako vstúpiť do tej choroby, nesnažiť ju blokovať, ignorovať alebo maskovať a ich jej príznaky pomocou liekov, hej. Takže cítiť tú chorobu, cítiť, čo tam je a pokračovať, cítiť tú tieseň, ktorá v nás existuje. Že čo sa nám to telo snaží povedať, keď nám ukáže, že máme v sebe nejakú nevyrovnanosť, hej? Lebo ak je vaše vedomie úplne prítomné, môžete sa spýtať svojho tela, aké je jeho posolstvo, že čo sa nám snaží povedať, a dostanete odpoveď na túto otázku, ako obnoviť rovnováhu v sebe, hej? Potom, keď urobíme to, o čo nás telo požiadalo, jedine sledujeme výsledok. Pohlo sa niečo, ale je to stále to isté. A tak ďalej. Ak sa nedosiahne úplne uzdravenie, opýtajte sa znovu a urobte znova to, čo telo žiada, kým nedosiahnete uzdravenie. A čo tento proces rozvinie, je vašu schopnosť počúvať svoje telo. Lebo to telo je tiež časť Boha. A to je také, to najväčšie rozpolenie je práve medzi tým, ak sa to povie, že spirit and flesh, akože medzi tým duchom a tým telom. To je také najťažšie to spojiť tie dve, hej, tam je to najväčšie rozdelenie medzi tými. Ten spirit je najvyšší a to telo je najnižšie. A toto je neuveriteľná kapitola, lebo začne hovoriť teraz o takých veciach, ktoré vás môžu snáď aj vytočiť trošku, takže si trošku dáte bacha, že príde niečo. Hovorí, že nikto nemusí zomrieť na choroby, ak má telo inú možnosť, ktorá je pre neho reálna. Telo má tiež svoju vlastnú slobodnú vôľu sa rozhodnúť, či sa môže uzdraviť teraz, alebo nie. Ak sa skutočne snažíte v sebe vyrovnať, telo nezomrie, pokiaľ je jeho jedinou možnosťou, iba ak by bolo teda jedinou možnosťou toho vyliečenia sa, že sa znovu zrodia, hej? Čiže tam príde k tej reinkarnácii. Tu na o tom tak voľne hovorí, ako keby to bolo normálne denná bežná debata, že hovorí, že smrť nemusí byť, ale že teraz jak to tam máte, tak to máte tú smrť tam akože taká, že nevyhnutnosť. Tam to o tom hovoria, že keby sa nechumelilo. A aj keď niektoré choroby poukazujú na drastickú nerovnováhu, mnohým bola prijatá myšlienka považovať niektoré choroby za smrteľné iba preto, že spôsob liečenia týchto chorôb spočíva v popieraní odkazu vášho tela. Namiesto obnovenia si rovnováhy sa liečenie pokusilo potlačiť všetky príznaky, hej. Keď bereme tabletky, lebo nás bolí hlava, namiesto toho, aby sme si sadli, že ahoj hlava, jak máme, čo je, čo sa deje, povedz mi, čo ti robím, že mi ukazuješ túto bolesť. Nádychni, seď a čakaj. Ticho, nič iné ťa nezaujíma, lebo z hlavy bolením ťa ani nič možno nemôže zaujímať. Tam sedíš a čakáš s tou plnou pozornosťou a s tým záujmom, že aby ti to telo vysvetlilo, že čo si mu vlastne spravila, preto aby ti začal ukazovať, že je tam nejaký tlak, hej, že začne boliť hlava, alebo nejaká migréna príde, alebo to je vlastne len tlak, ktorý tlačí proti nejakému inému tlaku.
keď to cítime, aký ten tlak je, tak zistíme, že ktorá je tá jedna strana, ktorá je tá druhá strana, jednoducho prestaneme tlačiť, hej, a hlavy bolenie odíde, alebo nás oboznámi predtým, než odíde, že čo je to, čo nám vytvorilo túto situáciu. Dneska tu máme seriózne škrečkovskú noc. Takže tako tu nemám pustený nejakých tvrčkov. Niekedy dám tam trošku moje gitary po tieto slova. A len tak jemnučko. Takže takže keď sa tieto príznaky potlačia, telo potom nie je schopné obnoviť zdravie a začne stárnuť. Potrebné je pochopiť toto, že prirodzený stav je zdravie. Prirodzený stav je zdravie. Choroba je výsledkom nerovnováhy, ktorú je možné napraviť. Niekedy u osoby, ktorá zažíva túto fyzickú nerovnováhu a začne byť chorá alebo chorý, je tiež nevyhnutná, že zmena mentálnych konceptov chorôb. Ako napríklad, že sa rozhodneme, že vieme, čo to je za chorobu. Alebo si to predstavíme, alebo si to myslíme. Obyčajne, keď na niečo prídeme a sa to rýchlo nemení, tak to není tá príčina. To by ste mohli vedieť, tí, čo ste robili kurz zázrakov, že ste nikdy není rozrušení z dôvodu, o ktorom sa domnievate. Hej? Čiže keď sa niečo deje a pokračuje sa to v dianí, tak vlastne nepozeráme na tú príčinu, vidíme iba efekt. Hej? A v tom je dôležité sa naučiť, ako sa napojiť na toho vnútorného prajníka, na toho Svätého Ducha v nás, alebo na tú neuveriteľnú inteligenciu, ktorá nás žije, a dostať odpoveď, hej? Počuť, čo sa nám to snaží povedať. Akákoľvek predstavy, aké niekedy máme o chorobách, alebo že čo to je, je dobré pustiť na chvíľku a povedať si, že možno, že to nie je toto, možno, že je to niečo iné. Že čo, ak je to niečo iné? Hej? Lebo obyčajne sa niečo stane, niekedy máme nejakú emocionálnu vec, ktorá sa v nás deje, tú emociu potlačíme, tá sa nám zatlačí do pocitov, tá tam začne hniť a zrazu máme rakovinu alebo zrazu máme niečo, hej. A teraz si myslíme, že musíme operovať s tou rakovinou, že musíme začať robiť nejaké procedúry, ale stále sme si ešte nevidíme, že čo to stvorilo, že to bola nejaká v nás, nejaké odsúdenie, nejaký protiútok, lebo čo je vlastne rakovina, je to, že sa to telo sa napadne, hej? Proste sa napadne, začne sa tráviť, otravovať, hej? Že jednoducho je to taká nejak, že formou seba nenávisti. Hej? Takže tie mentálne koncepty a tie predstavy a niekedy aj čo nám doktori povedia a neberte ma tu na zaslovo, lebo ja sa tu nesnažím nejak byť múdry, sa len hovorím, že niekedy veríme tým druhým viac než sami sebe a niekedy tí druhí nemusia mať pravdu. Takže je dôležité sa naučiť, a k tomuto aj prídeme, že aby sme sa naučili sa spojiť s tou našou osobnou vôľou. Hej. Mm.
Takže popieraním nerovnováhy, ktorá tvorí choroby, zostala nepovšimnutá, až kým príznaky začali vyžadovať pozornosť tým, že sa stali neznesiteľnými, hej, že najprv máme niečo jemné, stále nás to tam nám to nedá, až nakoniec, keď to nepočúvame, tak to spraví sa tak silným, že sa musíme zastaviť a zrazu nemôžeme ísť do práce a zrazu nemôžeme nič robiť, lebo to telo povie, OK, už to viac neznesiem, tak to ďalej nejde. Takže keď sa objaví tá rovnováha, to je vlastne tá rovnováha medzi tým duchom a tou vôľou, a keď sú príznaky choroby ešte stále v tých jemných úrovniach, nemusí sa choroba prejaviť. Ako náhle sa získa rovnováha, nevyhnutná pre zdravie, alebo ktorá je nevyhnutná pre zdravie, táto energia sa uvoľní, aby ti mohla namiesto toho, namiesto choroby vytvoriť niečo iné, nejakú pohodu, hej. A tu by som chcel zdôrazniť nejaká veľká dôležitosť toho, že túžiť po nejakom pocite, až kým ho máte, hej, alebo zistiť niečo, že čo ti chýba, hej, a ak ti príde nejaká fyzická vec, čo ti chýba, tak to zmeň na pocit, že aký by ti to vyhľadalo pocit, keby si to mala, lebo tá fyzická vec, to nikdy nie je ono. To je ten fyzický, tá fyzická nejaká úľava, keď cítime ten super pocit toho, že niečo máme, hej. Že to si treba sa naučiť v sebe pustiť. Hej. Keď ja môžem si sadnúť a som toto cvičil. Takže som v tom celkom ako mi to ide, že ja môžem vpadnúť takého, že do dobrého pocitu napríklad. A teraz, ako keby som odstúpil. A ten dobrý pocit tak prebere rolu a teraz začne vytvárať tú dobrú pocitovosť okolo mňa tým, že sa rozšíruje. Zrazu, keby šla mimo mojho tela, čiže zo mňa začne žiariť a tú žiaru normálne cítim a vidím, že ako to žiari ten pocit pohody, čiste len pre mňa, hej. To není, že idem tam niekde po ulici, snažím sa žiariť na ľudí, že hej, kukni na mňa. Práve, že vôbec nie, že to je všetko len pre nás, hej. O čím viac to ja dám zo seba, tým viac to mám, hej. Čiže vlastne to je také, že čo chcem, to mám, hej. A keď sa to tak zoberie, tak skoro všetko robíme pre ten pocit, lebo sa chceme cítiť dobre. A potom si sám sadneme a sa cítime dobre a zrazu, že čo ešte? Ti poviem, že čo ešte? Ešte si ten pocit nedal. Ešte si ten pocit plne nedal. A tak sa ti zdá, že ti ešte niečo chýba. Hej? Takže čo treba spraviť, že máš tam sedíš a máš ten dobrý pocit a teraz ten dobrý pocit začneš dávať. A tak si nejak trošku ako predstaviš, ale tak pocitovo predstaviš, že všetci ľudia na celom svete alebo kdekoľvek majú ten istý pocit s tebou. Lebo im ho dávaš, oni ho prijímajú s radosťou, lebo kto by neprijal dobrý pocit. Ale taký, že naozaj dobrý. Ako taká lahôdka. Teraz máš ten pocit. A teraz čím ho viac dávaš, tým ho viac máš. Vidíš? Čiže sa tak ním naplníš,
že už tam nebude nič chýbať. Že si nepovieš, že čo ešte. Lebo si tak plný alebo plná tým pocitom, že vlastne nič iné ani neexistuje. A tá, ako sa ten pocit dá zväčšiť, to nemá konca, to nemá limit. Jediný limit je, že začneš cítiť takú nejakú seba orgazmickosť asi za takú hodinku, ak neskôr samozrejme. A začneš jednoducho lietať, začneš letieť, začneš sa rozjímať, začneš sa rozširovať a začneš svietiť jak slnko. Že to proste normálne z teba žiari. A si proste osvetlená v osvetle bytosť. A ak to není osvietenie, tak nič není osvietenie. Len v tom vydržať a mať to v každej časti tela, to telo je hrozne dôležité, hej, lebo je odrazom, má to aj v maličku na nohe, aj v nechte, aj v ušnom laloku, aj v bradavke, aj v tom v chrbtici, v nohách, v žilách, v nervovom systéme. Ste všade, je ten, že aký dobrý pocit mám. A len ho maj, a maj viac. A nedovol si ho mať ešte viac. Dovol si, hej. To je práve tá, že tá slobodná vôľa, že sa môžeš rozhodnúť, že ako chceš byť. Že nemusíš čakať na nikoho, kto ťa nejako obdarí niečím. No a tak vlastne pokračuj. Môžeš si zvoliť akýkoľvek iný pocit. A musíš, vieš, ak najprv máš tú ideu, to je ten spirit, to je ten duch, hej, duch má tú inšpiráciu, niečo zažiť. A tá vôľa, to sa musí do tej vôly dať, aby ona ho zrodila. Hej. Takže môžeš mať, čo ja viem, pocit ako radosť, hej. Ja poviem radosť. A hneď sa mi celé telo, ako keby sa mi nohy usmiali. To celé telo, že že radosť, že to poznám. To je zase jeden z tých, v ktorom sa zdržiavam dosť dlho, len tak, že pre radosť života. A že radosť, hej. A to je úplne iné ako to predošle, čo som robil, hej. Čiže teraz som v tej radosti, hneď ma to usmeje. A teraz čakám, kým sa to celé to pocitové stane tou radosťou. A proste mimo toho, čo teraz hovorím, tam není ani len známka o nejakej inej myšlienke. Proste tie myšlienky vedia, že jednoducho nemám o ne záujem, lebo teraz robím radosť. Je tak, hej, robím radosť. Čo robíš? Robím radosť. A teraz ju začnem dávať, hej. To naozaj to umenie, je to totálne bez námahy, to je také odstúpenie od toho, že to začne žiariť samo o sebe. Hej. Takže tam sedíš a žiariš. Keď nežiariš, tak tratíš. Nemáš, sa okradneš o všetko to, čo máš v sebe. Hej. Takže teraz zdravíš. Veľ sa vyzdravíš, hej. A jednoducho to tak pokračuje, že je úplná pohoda. A teraz svietiš. Staneš sa takou elektrárňou. Mali taký vtip, že som bol decko, že tam niekde na Slovensku bola nejaká atomová elektráreň, že čo by sa stalo, keby tá atomová elektráreň vybuchla, že nič, že len by sa zmenili hymny, že
Češi by spievali, že na Tatrou sa blízka, a Slováci by spievali, že kde domov môj. Tak, keď som bol decko, tak to bol taký, že super vtip. A... Takže sa navraciame k tej, sme v tej radosti a jednoducho svietime tú radosť. Toto je taká vlastne forma meditácie, že dávame to, čo chceme. Hej. Tak si uvedom niečo, čo chceš, nech to je čokoľvek. Hej. To musí byť pocit. A keď budeš chcieť, čo ja viem, lietadlo, tak aké ti to lietadlo vyvolá pocit, že je, že také slobody. OK, tak cíti tú slobodu, ako keby si mal to lietadlo, alebo mala, takže ona by asi nechcela lietadlo, a takže mal, a teraz cíti ten pocit tej slobody. A pokračuj, a pokračuj, a začni tú slobodu dávať, hej. Všetkým, čo poznám, dobrým i zlým, darujem túto, tento krásny pocit slobody. Ho dávam a dávam a zalievam ním celú štvrť, v ktorej žijem. Hej. Čím viac to dáš, tým viac to máš. Ak sa ti to nezväčšilo, tak to nejak nedávaš. Hej. A v tomto svete, čo ja viem, mám telefón, teraz ti dám môj telefón, tak ty máš telefón, ale ja nemám. Hej. Ja môžem mať radosť z toho, že som ti dal telefón, ale vlastne nemôžem, nemám telefón, že som okrátený. V pravde, alebo v tomto, čo sa učíme, je, že čím viac dáš, tým viac máš, ale nie týchto fyzikálnych foriem, ale tých pocitov, ktoré tie fyzikálne formy v tebe vyvolávajú. Hej? Takže, hej, napríklad zdravie. Čo je zdravie? Hej? To je také zaujímavé slovo, že zdravie. Hej? Ale aký máš pocit, keď sa povie zdravie? Dokážeš si vytvoriť pocit zdravia? Že zrazu sa musím priznať, že tento som ani ja nerobil. Len to ďalšie slovo je, že zdravie, a mám ho, mám ho takým, že taký zhrubnutý, ako počiarknutý. Hej. Lebo teraz budem hovoriť niečom fascinujúcom. Zdravie je taká, tiež taký, že pocit v nás. Je to pocit zdravia. Hej. Po čo je zdravie? Si myslím, že zdravie je, keď nám nič není. Hej? Ale také plné zdravie, že človek je totálne zdravý a tak srší úplne životom, hej? To je zdravie ako taká časť svojho vyrovnania vnútorného. Hej? Čiže to zdravie je vlastne taká, taká časť vedomia, ktorá nepozná choroby. A to žije v nás, ale my sa zaoberáme tou časťou nášho vedomia, ktorá je veľmi dobre oboznámená s chorobami. Nie so zdravím, tá sa zamerala na nezdravie a na zlobu a deštrukciu tela, a starnutie a choroby, bolesť, trpenie, utrpenie a tak ďalej. Hej. To je taká časť vedomia, ktorá vám moc ako nepraje. To je tako, že ja to volám ten neprajník. Ale potom máme takého právnika, ktorý nám len to najlepšie praje. Myslím si, že to žije v tebe. Je taká maličká bytosť, ktorá ti praje zo celého srdca to úplne najlepšie, ale úplne najlepšie. Hm? A to je to zdravie. To je taký ten prajník vnútorný, ktorý nechce pre teba nič iné. Len pokoj, kľud, rozvahu, vnútorné bohatstvo, spokojnosť, radosť.
a vyžívania sa v tomto pozem, v tejto pozemskej rovine, v tejto fyzickej rovine a užiť si, zažiť si a rozdať sa. Je? Plne sa rozdať. Dať ten život zo seba a prijať všetkému to, každému to najlepšie. Keď si pozrieš tie jak sa to volalo? Zabudnám na svoje vlastné programy. Tie prikázania šťastia, hej. Tam to tiež hovoril, že nikomu nepraje nič zlé, že chci, aby sa každý mal dobre, nezaviť. Naopak, dopraj. Chci, aby všetci boli, aby mali všetci radosť, aby mali všetci spokojnosť, aby mali to, čo ty chceš, hej. Predstav si, že budeš mať okolo ľudí, ktorí majú všetko, čo ty chceš, hej? Takže toto nie je len nejaký výmysel alebo nejaká že pozitívna hračka, hej? Toto je len také otváranie sa, že k tomu, aby sme vedeli, že na čo vlastne tá naša vôľa je, hej, správne použitie vôle, myslím, že to tak volám, hej? A že na čo vlastne tie pocity sú, oni sú nie len tak, aby sme cítili svoju nespokojnosť, ale aby sme cítili svoje zdravie, svoj zdravý rozum, zdravé, príjemné pocity, srdečnosť, hej? Srdečnosť, to je super, ne? Že cíti to, povedz to slovo, že srdečnosť, povedz ho párkrát, zrazu ho cítiš v srdci, to srdiečko sa tak rozvibruje, že hej, aj o mne je debata. Hej. Teraz srdiečko sa tak rozvibruje. A teraz, že aha, teraz sa začne žiariť. Hej. Tým svojim výrazom. Hej. A to ťa často až prekvapí, že to srdce môže tak žiariť, alebo že sa môže tak vyjadriť. Hej. Takže to je takého viac menej prekvapivého momentu. A tam ku koncu knihy je taký parádny opis našej zeme, predtým, než bola takáto trošku stuhnutá a všetci sme stratili tú možnosť byť totálne slobodný v tej, z tej fyzickosti, ale kľudne sa do nej aj dať, ale kľudne sa s nej aj ako vyrovnať a zrýchliť ju, alebo ju spomaliť. A v tom čase bolo tak, že ten duch vlastne dokázal si vytvoriť, čakaj, či to nájdem, keby som to našiel, super. Teraz prekladám rovno z angličtiny, tak to bude tak akože inakšie, že to bolo akože, vtedy sa to volalo, že Land of Pain, teda neviem presne, že ako by sa to dalo preložiť, a že tam nikto nemusel robiť, aby musel zarábať peniaze a všetko sa proste vytvorilo bez námahy. Každá potreba bola momentálne vyjadrená a všetko, čo sme potrebovali, hneď okolo nás bolo, hej. Čiže napríklad ten duch, oni povedali, že som hladný alebo hladná. A zrazu som tým niečo vynikajúce sa pre ním objavilo. Často prekvapujúc toho ducha, že taká vec vôbec mohla existovať. Yeah. Že keď sa chcel ten duch okúpať, tak si vytvoril proste frekvenciu vody a s presne tou istou temperatúrou, ako chcel mať. A keď chcel plávať, tak si spravil ten chvost. A keď chcel lietať, tak si spravil krídla. A
v tom čase všetci dokázali zmeniť formu, hej, že sme mohli byť v takejto forme, sme jak človek, ale môžeme sa kľudne rýchlo zmeniť, takže hej, že čo chcem tým povedať, že vtedy tá frekvencia bola úplne inakšia a my sme trošku stuhli dosť a vlastne teraz si myslíme, že takto vlastne má byť, že my máme byť takýto stuhnutí a že sa máme narodiť a že máme zomrieť, že musíme jesť a musíme piť a musíme robiť a musíme a to je v podstate tomu tak veríme, že to je ako naša totálna realita, ale toto nám vraví, že počúvaj, že toto vôbec nie je ako to má byť. To si si len ty tak nejak odkopíroval od druhých, ako kopírujeme ľudí a koľkokrát kopírujeme ľudí, ktorým sa možno ani nedarí až tak dobre, hej? Ani nevieme, že prečo ich kopírujeme, hej? Tak sa vrátim k tomu, že to zdravie je vlastne taká ponuka nám, aby sme si užívali ten spôsob života v tejto fyzickej rovine, v ktorej sa nachádzame, na tejto špecifickej planete, ktorú voláme, že Zem, Matka Zem, ale z celoglobálneho hľadiska sa volá Urantia. A neviem, či niekto z vás počul o knihe Urantia, Urantia, si len napíšte do Google a celá kniha sa vám objaví a je to proste geniálna kniha, ktorej je všetko, malo by to byť ako nová Biblia, ale tam je proste všetko vysvetlené, všetky tieto dohady, ktoré ľudia majú, tie nepochopenia, všetko tam je, to úplne zázračná kniha. Je to, pochádza to z podobného zdroja, toto správne použitie vole, ako prišiel kurz zázrakov a ako prišiel kurz lásky. A pre mňa toto sú také štyri totálne, že topky. Som sa naučil dnes ráno. Mi niekto napísal, že topky. Že sú topky. Akože aké viem nový slovenský výraz, teda možno český. Hej. Že topky. Takže toto sú moje topky, štyri tieto knihy a tá Urantia je v češtine, takže ak si ju zgooglujete a ak si nájdete, dokonca si ju môžete celú stiahnuť. Tam je taký divný systém toho stiahnutia, ale dá sa to. Ja to mám. A kedysi som dokonca mal takú fantastickú aplikáciu, že som mohol hodiť PDF-ku do nej a krásne to čítalo, je to v češtine, krásne to čítalo po česky, ale až tak, že sa to nezdalo ani, že to bolo ako kompútrový hlas. A odtedy sa niečo stalo a oni to zmenili a teraz sa to nedá ani počúvať. Ale tá kniha je úplne fenomenálna a ak niekto z vás miluje knihy, takéto, že čo sú... Není také konvenčné spiritualizmy, také šeliaké ako že Eckhart Tolle alebo nejaký takýto, čo ja viem, Louis Hay, alebo ja neviem, kto teraz letí. A som tak nejak prestal čítať tieto New Age knižky, keď tieto kurzy prišli, lebo táto informácia je tak uletene perfektná, že som... proste nejak všetko opustil ostatné. Takže to zdravie je vlastne v nás taký pocit. Hej? To je vlastne pocit, na ktorý sme tiež není moc zvyknutí. Tak si zavri oči zase a si cíť zdravie. Hej? Tak povieš, dobre, ale necítim sa dobre, ale mám tu na bolesť. To nevadí. To si teraz nevšímaj na chvíľku, a nájdi, že kde v tebe je zdravie, lebo bez toho zdravia nemáš toho prajníka, ktorý ti začne napomáhať, ako to zdravie nájsť, hej? Lebo keď ideš do tých chorôb, tak tam sú metódy, tí poseparovaní, povymýšľali metódy, jak to všetko vyliečiť a
Samozrejme, že niektorí majú s tým úspech, ale niekedy to môže byť len taká ako nejaká, že je, však to len vyrežeme, alebo všakovaké sú tie možnosti. Takže potom tie ostatné schopnosti, keď už máme tento pocit z toho zdravia, hej, tie ostatné schopnosti správneho použitia vôle, ako tejto našej pocitovej stránky, sú záležené na základe dobrého zdravia, pretože telo blokované nerovnováhou nemôže vyjadrovať schopnosti obsiahnuté rovnováhe. Hej. Takže toto, preto je táto lekcia, prečo vždy poviem lekcia, táto kapitola prvá, hneď po tom úvode o tomto zdraví a o tých zvykoch, ku ktorým prídem za chvíľku, ale možno, že aj v ďalšej nahrávke. Takže to telo sa musí odblokovať sa od týchto svojich nerovnováh, že keď v sebe niečo potlačaš, nejaký pocit, tam je tomu pocit nenávisti, hej? Miluješ ho, alebo ho potlačaš, hej? Ten pocit nenávisti, to je taká veľká téma dosť, hej, lebo teraz zatiaľ sa to zdalo všetko také, že jemnočké a krásnočké, ale čo tak tieto neuveriteľne odsúdené pocity, hej? Ako napríklad nenávisť, hej? Eventuálne zistíte, že keď sa naučíte vyjadriť nenávisť, hej? To je ten problém, že proti tej nenávisti sa začalo ísť, tak tá nenávisť to začala sa nenávidieť. A my sme nie v tej práve nenávisti, my sme v tej, čo sa nenávidí. Hej? A tá nenávisť je len taká energia, že ja viem, že to je strašne silné slovo, ale vám poviem takto takú zaujímavú historku toho, že jednu dobu mi nábehlo to, že tá nenávisť, zrazu som to cítil, ale že počkaj, ale tu nacítim nejakú nenávisť, hej. A nebolo to ani nejaká, že vážna vec, len to bolo nejaké, také, že nejak jedno jedlo mi tak ma zle robilo, že som ho úplne nenávidel, hej. Či taká nenávisť, hej. A tak som nejak začal, že že toto nenávidím. A že čo ešte nenávidíš? Že nenávidím tú nerovnováhu medzi ľuďmi. A čo ešte nenávidíš? Nenávidím, že ľudia môžu byť znásilnení, alebo že ukradnú niekomu deti a že... Lebo to nemôžeme milovať. Nemôžeme povedať, že všetko milujem. No, kto by miloval takéto niečo, takéto úplne choré stavy, hej? To sa nedá milovať, hej? A niekto povie, že dobré, ale však to nenávisť, prečo také silné slovo. Môžeš s tým ako nesúhlasiť, hej? Ale keď som to vtedy robil, pre takú prezajímavosť, som pokračoval v tom, že čo nenávidím, hej? A toto bolo asi pred 10 rokmi a bol to taký jeden z veľmi dôležitých zážitkov, lebo som pokračoval a pokračoval, že čo ešte nenávidíš, tam bola moja kamarátka, že čo ešte nenávidíš? Ešte nenávidím toto a hento. A asi 40 minút som hovoril všetko, čo nenávidím. A za chvíľku som normálne bol dosť prekvapený, že koľko vecí nenávidím. A že jak silno niektoré veci nenávidím. Hej? A jak nenávidím nenávisť. Hej? Čiže to bol taký prelom, že nenávidieť nenávisť i vlastne drží v tej nenávisti, hej. A tak som nejak to tak ako keby prišlo ku koncu a zrazu z toho istého miesta, kde vychádzala tá akože nenávisť, zrazu začala sršať neuveriteľná láska, ako som kedy zažil. Ale naozaj to, co som tam sedel a vravím, že počkaj, ale jak to, že tuto, pod týmto som našiel taký poklad, hej? A viete prečo?
lebo presne tam sú tie najlepšie poklady. V takom mieste, kde to najmenej očakávame, hej? Lenže ublížil som niekomu tým, že som to vyjadril. Hej. Tá moja priateľka mi povedala, že vieš čo, to bolo tak krásne, čo si robil, lebo mne si tým neobližoval, nikomu si to tým neobližoval, ale si to vyjadroval. Hej. A keď sa to vyjadrilo, to ako keby taká nejaká hladina sa vyčistila a zrazu bola vidieť tú priezračnosť toho jazera vo mne. Zrazu som zistil, že to jazero má také zlaté dno a z toho zlata sršala tá láska. A toto bol normálne, že je zážitok bez nejakých drogov alebo nejakého. Čiste len som sedel a vyjadril som nenávisť. Hej? Nikomu som neublížil, sebe som neublížil, bačo viac. Super slovo, že bačo viac. Bačo viac som našiel lásku, akú som nikdy v živote nezažil. Hej? A pochádzala so mňa. Nebolo, že mi bola dávaná zvonku, ale sa vo mne rodila. Hej? Lebo to som už spomínal, že môžeš si spomenúť na nejakú bytosť a cítiš, že ti láska prichádza ako dar zvonku, ako taký liečiteľ, hej? Ale čo vychádza znútra, je vždy cennejšie, než to, čo vychádza zvonka. Takže je tu lásku zrodiť v sebe. Hej. Zase, hneď by som povedal, že ak to náhodou cítite teraz, v tomto momente, tak jak to ja cítim tiež, že zrazu len tým, že som o tom hovoril, zrazu moja celá bytosť srší to láskou, hej. Zas to svetlo to vyžaruje a eventuálne príjte na to, že či to je kľud, alebo láska, alebo radosť, alebo je tak tá neopísateľná radosť. Oni vlastne sú všetko jeden pocit. Oni sú vlastne všetko len jedna vec. Keď majú takú trošku inú, taký trošku inú farbu a trošku iný tón a trochu inú frekvenciu, vlastne sú všetko to isté, to je to naše jadro. Hej? Eventuálne sa dostaneme k tomu našemu jadru, ale najprv musíme vyjadriť a naučiť sa vyjadriť tie super pocity, hej? Akože ten kľud, alebo ten takú, že prirodzenú radosť, ktorá není, že vyhral som loto, mám radosť. To není takého, to je, že máš radosť bez akékoľvek príčiny. Čiže to je bezpríčinová radosť. Takže teraz cítime tú lásku a cítime ju všade. Není miesta v tele, kde tá láska není. Je proste všade. Nakoniec tu má taký pocit, akože to je taká guľa. Je taká guľa ako slnko a to žiari. A ja neprestane, až pokým to neprerušíme niečím. Takže keď sa začneme lepšie cítiť, začneme byť fyzicky trošku vyrovnanejší, aj tie choroby upustia, lebo to preferujeme to zdravie namiesto toho neprajníka v nás, tak začnú sa nám vynárať tieto ostatné schopnosti, ktoré sú v nás. A tie schopnosti sú nekonečné. Ten potenciál náš ľudský je v plienkach. Ako taká taký
akože nejaká chyba toho všetkého. Takže tak, hej. Takže keď to telo prestane byť zablokované a tie čakry v nás začnú sa hýbať, tak tie čakry začnú svietiť také svetlá, aké sme v živote nevideli, a zavrieš si oči a zrazu vidíš farby, aké si v živote nevidela alebo nevidela. A proste niektorí ľudia, ktorí majú nejaké zážitky, čo ja viem, s drogami, ako som už raz povedal, že ja som veľa drog nezobral, ale skúsil som kde tu čo, ale viac menej z takého spirituálneho, že vlastne čo sa udeje, a mal som tie zážitky, ale potom som sa rozhodol, že chcem tieto isté zážitky bez tých drogov, takže toto sú oni. Hej, že vlastne sedíš a svietiš to, čo chceš byť. Tak jednoduché, jak 1 a 1 je 2 a alebo 1 a 1 je 1. Dneska sa už našli, čo prichádza. OK. Tak a pokračujem. Čo sa môže stať, že keď začneme nacvičovať toto správne použitie vôle a začneme sa venovať tým pocitom a začneme ich vyjadrovať, alebo dá sa lepšie povedané, im dáme miesto, aby sa vyjadrili, čo by som povedal, že je oveľa lepšie, hej, sa môže stať, že keď to otvoríme, že nám to vyvolá nejaké potlačené choroby v nás, hej, toho sa netreba báť, sa treba naučiť tie choroby vyvibrovať vonka zo seba, hej, zistiť, že prečo sú tam, čo je ich pôvod, a keď zistíme, čo je ich pôvod, tak ten efekt sa stráti. Hej. Čiže vždy je dôležité nájsť, že čo je príčina všetkého, čo sa v nás deje, alebo aj okolo nás deje. Takže sa môže stať, že zrazu bude nejaká choroba, ale zase ďalším krokom je vždy to pochopenie tej choroby, pochopenie a pokračovaním v tom vyrovnaní, stále sa pýtať toho tela, že čo potrebuješ, čo ti robím, hej, povedz mi, telo, sa učíš na chvíľku, hej, telo, hej, si živni, jak to povieš, keď povieš telo. Že či to je, že jej, moje telo, alebo či to je, že ako to telo, alebo či je to, že také, že milujem svoje telo a milujem všetko. Hej. A môže byť taký dosť trošku ako nepravda. Hej. Lebo ako som hovoril, sú veci v tomto svete, ktoré sa nedajú milovať, hej. Ale čo je dôležité spraviť, je zistiť, že aké nám tieto hrozné veci vyvolávajú pocity, a potom vyjadriť ten pocit a spriateliť sa s tým pocitom a nie potlačiť ten pocit v sebe, alebo sa snažiť vyhnúť, a že jej, hen tomu sa vyhnem, ten mi vždy prináša blbý pocit. Oh, výborne, aký je ten pocit? Vyjadri ho v sebe a akceptuj ho v sebe, a zrazu ten človek, ktorý ti to vyvolá, sa prestane objavovať. Hej? Aby si to zmenila v sebe. Čiže zmeniť v sebe všetko, čo v nás zmeníme, nám mení realitu. Nám mení okolie, nám mení všetko. Pokým sa to nezmení, tak sme nepríšli, čo je príčina. Tu je taká super veta na konci, hovorí, že choroby, starnutie a smrť nemusia byť. Hej. A sú len preto, keď trošku preskočím teraz ďalej do knižky, ale sú len preto, lebo ako som hovoril na začiatku, my sme boli takí
viac jak voda, taký, že ako tekutina, ktorá sa drží po kope, hej. Taká hmota, ktorá dokázala zmeniť formu. Ale potom sme začali upadať, začali sme sa skrývať a začali sme zbierať veci a že snažiť sa byť viac než tí druhí a začali sme, keď sme niečo ako prisvojili si, tak to sme museli začať to strážiť. Tak sme začali mať pocit strachu, že nám to niekto ukradne. A z tohto sme si vytvorili túto realitu, v ktorej dneska žijeme. Hej. Sme poistení, bojíme sa chorôb, a bojíme sa ľudí, a bojíme sa, že príde nejaká malária, bojíme sa, že a zrazu bude celá tá voda na svete, sa nebude dať piť. Bojíme sa všakovakých vecí, hej. Ale čo to máme, my sme to vytvorili tým, že sme sa sami seba popreli. Hej. Takže čo sa tým stalo, tým, že sme to tak nejak začali skrývať a tak to svetlo to nemohlo vyživiť a začali sme sa stávať tuhšími a tuhšími. A v tom čase sme mohli kľudne byť na zemi a povedať si, že hej, že poďme k plediencom a sme si vybehali, zobrali sme to telo zo sebou kľudne, sme to zrýchlili, prenesli sme sa, preteleportovali úplne v pohode, hej, poďme hentam, všade sa dalo ísť. Teraz musíme nehať tú fyzickú schránku na zemi, aby sme sa mohli poslať niekam inde, hej. Čo teda není až také ťažké. Keď sa trošku naučí človek pracovať s pocitami, tak sa dokáže preniesť do všetkých možných pásiem, v ktorých sa dobre cíti. Neradím sa púšťať do takých sfér, kde človek sa dobre necíti, lebo tie sféry sú není pre vás. Ale nikde nie je napísané, že sú není pre niekoho iného. Hej? Takisto ako ľudia, ktorí sa javia, že idú preč od lásky, oni musia ísť preč od tej lásky, aby zistili, že aké je peklo, aký je život bez toho. A my keď im zastavíme to, lebo my sme tí osvietenejší, my vlastne im robíme taký, že im krivdíme, lebo nikdy na to neprídu, aké to vlastne je. Hej? Takže každý by mal ísť tam, kam potrebuje ísť. Hej? A ľudia si myslia, že keby si každý robil, čo chce, že by tu bola totálna katastrofa všade, ale ani to nie je pravda. Hej. Ale samozrejme, že v tej situácii, keby bola tá vôľa v nás trošku, že to nás už obohaťuje, hej. Keď samozrejme, že keď ľudia by si robili, čo chceli, čo žijú v tomto egu, alebo v tomto vedomí, v tomto takom tom triviálnom ľudskom, tak samozrejme, že to je bola katastrofa. To o tom není diskusia. A teraz, že dlho sa verilo, že choroba je nevyhnutná, že všetci musia na niečo zomrieť. Hej, to sú všetko len také dogmy a myšlienky, ktorým sme tak začali veriť, že sa nám to zrazu deje. Ale práve to vedomie, ktoré má toto energetické pole, že má tieto myšlienky v nich, tak si vlastne to je to, čo si priťahuje tú chorobu. A lebo vieš, že to je nevyhnutné. Niekto na niečo musí zomrieť. Aha, no tak si budem musieť priťahnuť nejakú chorobu, aby to bola pravda, čomu verím. Hej? Ale ja povedal, že no ale áno, však to všetci tak vidia. Áno, tak to je ten problém, že od malička nám bolo naštepené, že jak to vlastne je. A tak to inak všetci nevidíme, si vytvárame tie reality, v ktorých sa umiera. Hej. Čiže zdravie je správna cesta, ale takto už dlho nebolo na zemi, takže ani nikto sa ani len nepamätá, že ako to vlastne má byť.
kde budeme všetci v pohode. No a teraz som presne v polovičke, takže tu na to ukončím. A dneska mám taký rozjarený deň, som to prekladal dneska a veľa vecí mi došlo oveľa lepšie, než som ich predtým videl. Hlavne s tým zdravím, s tým pocitom zdravia. To je taká novota pre mňa, že som sa práve dnes naučil, tak sa mi to objavilo. Hej, lebo tie dary tej vôle stále nás niečím obdarí. Stále nás to obdarí takým pochopením niečoho, čo sme predtým nikde nepočuli, alebo sme to nemohli počuť, lebo sme mali inú konštrukciu vedomia. Takže tá druhá časť bude všetko o návykoch. Hej? Lebo sú to práve tie návyky, ktoré nás vlastne privedú k tým chorobám. Hej? Že telo potrebuje niečo iné, ale my máme zvyk, že si dám toto. Hej? Tak namiesto toho, čo to telo potrebuje, dáme tomu, že potrebuje mrkvu, a my si dáme pivo, alebo potrebuje niečo iné, potrebuje, čo ja viem, čokoľvek, nejaké jedlo. A namiesto toho my mu dáme iné jedlo, lebo povieme, no počkaj, ale tak my sme na tejto diete, teraz sa nebude dávať toto a dáme tomu telu niečo, čo vlastne to telo nepotrebuje a môže s tým mať dosť veľké problémy sa toho potom to telo zbaviť, lebo to musí vlastne asimilovať a musí to prebrať. Ten celý proces toho trávenia je to neuveriteľný. Takže tá druhá časť tej druhej lekcie, tej druhej kapitolie je o týchto návykoch, ktoré nám vlastne vytvárajú tú smrť. Hej. To práve tými návykmi. Takže to je super sekcia tejto knihy, ktorá nám prinesie hodne pochopenia, že čo tým robíme, že máme tento myšlienkový systém taký priklincovaný u nás, v nás, hej? Taký, jak všetky tie odsudky a posudky sú. Dobre, dobre. Takže takto, ďakujem vám pekne za vypočuť a ozvem sa. Ďakujem.